Ahojte, ahojte milí blíženci, ja vás zdravím a vítam na vašom mesačnom výklade na mesiac júl 2024. Dúfam, že sa máte fajn, že si naplno užívate leto, teplúčko, dovolenky a že teda cestujete a užívate si naozaj takéto príjemnejšie obdobie z roka, myslím si, že je, takže dúfam, že to máte fajn. No a predtým, ako sa pustíme teda do výkladu pre vás na júl 2024, dve informácie. Ak je záujem o individuálny výklad, píšte mi na Gmail alebo na Facebook Príbeh cisárovnej, takisto ma viete tam sledovať na Facebooku a viete si tam vlastne pozerať nejaké veci aj zo života z Egypta, čo pridávam nejaké príspevky, alebo aj teda samozrejme vždy o aktuálnych videách, čo sa deje na mojom YouTube kanáli, takže kľudne dajte sledovať a kľudne mi tam teda píšte. No a druhá informácia, čo som si pre vás pripravila v mesiaci jún a teraz v tomto mesiaci to teda idem splniť. Mnohí z vás ste komentovali, kto ste, čo ste a skade pozeráte tieto videá. Samozrejme, bude to platiť aj v tomto mesiaci, takže aj v tomto mesiaci júl vás poprosím, aby ste mi napísali, kto ste, čo ste a skade pozeráte tieto videá. Dajte mi aj štát. Môžete povedať mesto alebo len štát, to už je jedno, lebo naozaj som sa presvedčila, že mám sledovateľov z celého sveta, takže za to veľmi pekne ďakujem. No a pošlem vám takéto virtuálne objatie. No a tentokrát to bude slečna alebo pani Veronika Turčianske Teplice Slovensko. Takže milá Veronika, ďakujem veľmi krásne za podporu, za to, že ste písala mi dole do komentára, že teda ma sledujete, že ma takto podporujete. A napíšte mi dole do komentára, či ste aj si to vypočuli v tomto mesiaci, či sa tu teraz počujete. Kľudne mi to tam napíšte, že budeme takto spolu komunikovať. Budem sa tešiť. No a posielam vám teda takéto virtuálne objatie, dobrú energiu, slnko, svetlo, naozaj prežiarené, svetelné, dobré, to boské, tú energiu, tú naozaj niečo, čo rozžiarí váš deň, čo vám prinesie dobrú náladu a len úsmev na tvári a budeme sa takto spolu všetci tešiť a to kolektívne vedomie budovať na základe svetla a dobrej energie. A samozrejme toto želám nielen vám, Veronika, teda, ale všetkým nám a aj teda vám, milí sledovateľia. Ďakujem veľmi krásne, no a my už poďme asi na ten výklad, lebo vás zaujíma, čo teda sa bude diať pre nás, pretože ja sama som blíženec, takže čo sa bude diať teda v mesiaci júl, aký ho budeme mať, poďme na lásku, takže júl, láska, blíženci, ideme to pozrieť. No, tak... Až také rúžové to nebudeme mať, ale stále sme my takí tí väčší snílkovia a väčší nádejisti, že na tie lepšie zajtražky a na tú lepšiu budúcnosť. No vidíte, že sme tu v pozícii takejto smutnej, trošičku opustenej osoby, ktorá teda není veľmi nadšená asi z toho, ak ste vo vzťahu, tak z toho vzťahu a ak nie ste vo vzťahu, tak zase z toho, že nie ste vo vzťahu však. Takže v tom mesiaci júl nejaké veľké letné lásky a nejaké veľké vzrušo sa asi diať teda nebude, ani neprichádza nejaký extra super životný partner. Takže to skôr je pre tých nezadaných. A pre tých zadaných, no, nič iné nám teda nezostáva, len dúfať, že to bude lepšie a lepšie a že nejakým spôsobom to teda v tom vzťahu zvládneme a že budeme vedieť s tou svojou hlavou hlavne bojovať, lebo tu nok je to skorej tie karty, že ani to tak není chyba v tom partnerovi a v tom partnerstve, ale trošičku my si to... možno v tej našej hlavke potrebujeme upratať, aby sme ten vzťah proste vylepšili, chápali a tak podobne. Hej? Takže viac menej tá karta je naša a keď je aj problém, tak je skorej trošičku v nás ako v tom partnerovi alebo v tom vzťahu. Dobre. Takže poďme teraz na kariéru a financie. No dúfam, že tamto aspoň bude lepšie, keď už v tom partnerstve to také ružové nie je. No, tak
ten júl, milí blíženci, asi nebudeme vyskakovať 5 metrov. Máme tu kartu vernosti, ale sú tu dve trošku negatívne karty v rámci práce. O čo ide? Nebudeme meniť prácu, zostávame v podstate na tej úrovni, na ktorej sme pracovnej, takže ani nejaké extra peniaze, ani nepôjdete dole, ani hore, viac menej tam zostávate v tej pozícii tak, ako ste, ak prácu nemáte, takisto zostávate bez tej práce, akurát trošilinku je tam vyčerpanie, únava, je toho na nás veľa, máme pocit možno trošičku aj takého vyhoretia a podobne, takže môže tam byť aj takéto trošku myšlienky, že naozaj ten júl a už tam cítiť, že treba tú dovolenku, treba si oddychnúť, treba sa trošku odreagovať a nielen riešiť tú prácu a tie povinnosti. Takže toľko, milí blíženci, k práci. No a my ideme teraz ešte na zdravie, na takú tú psychickú pohodu, na takéto emocionálne rozpoloženie, ktoré budeme mať v tom mesiaci júl. Ideme sa na to pozrieť. Ja nejaké konkrétne zdravotné problémy tu nejako nehovorím, pretože to je potom v individuálnych čítaniach, keď ľudia chcú si pozrieť, hej, lebo však rôzni ľudia ma pozerajú, to nemôže byť to isté pre každého a každý má inú tú kondíciu zdravotnú a tak ďalej. Toto je skorej také, ako to bude emočne, ako to bude pocitovo, ako to bude psychicky, ale môžem povedať, že už som tu videla teda tú kartu toho dieťaťa. Keď takto sa pýtame na zdravie a prichádza to dieťa, môže to byť tehotenstvo. Takže ak milé blíženkyne, alebo aj blíženci muži s partnerkou očakávate, alebo chceli by ste teda zamiesiť na dieťatko, tak je tu veľká šanca v tom mesiaci júl, že by to dieťa tam už mohlo prísť, alebo ste tehotné a teda budete v júli rodiť, môže to byť aj tak, ale je to aj nový začiatok, čiže mali ste tam tú kartu nádeje, tej práce a tak, takže znova nájsť takú tú motiváciu, ak aj budete mať trošku to vyhoretie, tak znova to nakopnutie, znova to naštartovanie a nájdenie toho zmyslu, hej, tej práce a tak ďalej. No, je tu teda, aj pýtali sme sa na zdravie, je tu aj to ochorenie, aj tá faloš, takže není to veľmi pozitívne, môže sa stať, že tam budú nejaké trošku zdravotné problémy a podobne. Môže to súvisieť aj s tým tehotenstvom, že tie ženy budú sa cítiť trošku slabé, trošku im bude blbo a tak ďalej, ale keď neriešite tehotenstvo, tak môžu tam byť nejaké také bolesti hlavy, migrény, vyčerpanie z tepla a podobne. Takže veľa pite, veľa hydratujte, hýbte sa, milí blíženci, v rámci možnosti nie o 12. zase na slnku, hej, akože, ale normálne. No, a ak máte pocit takej tej trošičku faloše a máte pocit, že nie úplne všetci ľudia okolo vás sú 100% úprimní, tak jednoducho sa stiahnite do úzadia a nerobte žiadne veľké dramatické scény, ale proste sa dajte do úzadia, premyslite a len pozorujte. Len pozorujte a vnímajte, kto ako na vás pôsobí a čo ten človek vlastne, či máte pri ňom pocit lásky, či máte pri ňom pocit bezpečia, či vám dodáva energiu alebo práve berie energiu a čistite to. Čistite to. Toto potrebujem, toto nepotrebujem. Takže toľko k tomuto výkladu. No a my ideme ešte na poslednú kartičku, milí blíženci, a to je karta teda tohto anielského odkazu pre vás. Toto je ona, takáto vodná víla. I feel transform. Wow, staré je preč, nové prichádza. No, vidíte. Takže akokoľvek sa budeme cítiť, akokoľvek toto našťastie, my blíženci, toto my máme, že teda aj keď prichádzame trošičku do depky alebo do nejakých takých temných vecí, že teda nie je ten život úplne tak, ako si predstavujem, tak 2-3 dní máme trošičku depku, trošku si poplačeme, ale potom ako taký fénix, proste tá transformácia prichádza. Jednoducho my sa vieme postaviť, my si vieme povedať a idem a jednoducho ja to dám a zmeníme tú energiu, tú myšlienku v sebe a proste znova ideme bojovať s tým životom a s tými situáciami, ktoré tam sú. A ja hovorím, keď nejde o život, nejde o nič a všetko sa dá riešiť. Takže staré je preč, nové prichádza. Veľmi dobre. A to vlastne súvisí presne s tým, čo som povedala, milí blíženci, že teda ak niečo alebo niekto mi neslúži v tom mojom priestore, v tom mojom živote, tak to proste upracte a dajte to preč a nemusíte to vôbec aj nikomu vysvetľovať, ale jednoducho v
tichosti, v pohode sa zdialte od tých situácií, ktoré vám nerobia dobre, alebo od tých ľudí. Oni sami to pochopia, alebo samo energeticky sa to vyčistí, len spravte to rozhodnutie. Milí blíženci, ak je záujem o individuálny výklad, píšte mi na Facebook alebo na Gmail, budem sa veľmi tešiť. No a nezabudnite mi dole napísať teda, kto ste a skade pozeráte toto video a v augustových výkladoch vyberiem, tak ako som tentokrát vybrala tú pani alebo slečnú Veroniku, tak v budúcom mesačných výkladoch to budete možno práve vy. Budem sa veľmi tešiť. Ďakujem krásne za pozornosť. Majte sa pekne.